by som sa rád vyjadril k téme, ku ktorej som sa už tiež viackrát vyjadroval, význam paragrafu 363 trestného poriadku. Ten, kto povie, že nemôže byť, alebo by nemal byť v trestnom poriadku, nemal byť ustanovenie paragrafu 363, ak urobíme logickú negáciu argumentom a contrario tohto ustanovenia, teda, že generálny prokurátor zruší právoplatné rozhodnutie prokurátora alebo policajta k takým rozhodnutím alebo v konaní, ktorému predchádzal, bol porušený zákon. Ak teda niekto povie, že toto nemá byť v našom trestnom poriadku, argumentom a contrario, to znamená, že ak aj bol porušený zákon orgánmi činnými v trestnom konaní, to v zásade nevadí. Nesmie sa s tým nič robiť. Má sa to nechať tak. V prípravnom konaní a ísť potom ďalej. Tu by som naozaj nadviazal tiež na predrečníkov v tom zmysle, že predsa všetky orgány verejnej moci majú povinnosť dodržiavať zákonnosť. Všetky orgány verejnej moci. A tým pádom musia zostať zachované takéto mechanizmy.